Dobré ránečko, zdravím vás pri ďalšom vlogiku. Takže čo máme ešte dneska na pláne? Vonku je úplne krásne, určite idem pustiť drona, pretože viete, niekto ráno beha, niekto ráno si ide zapaliť cigu a ja si ráno púšťam drona. Aký máme teda plán na dnes? Určite, neviem na 100% či bude večerné, ale keď bude, tak tam pôjdeme. Teda ide mi Justina robiť vrkočiky, už som to mal na hlave a tu máte fotku. To boláka. To som iba otrhol, stále to pozrite, aký halúzny listok. Tu máme taký kvet. Už dneska sme chceli ísť na večerné tu akože sa lyžovať alebo snowboardovať. Lenže nejde ani tu, ani na bielých vodách, ani nikde nejde, takže je to také trošku nenajlepšie. No, 4. Jaki smak. Trošku sme tu porobili také srandičky na dvore. Kupujeme si teraz prvýkrát poistenie cestovné na celý rok. Je to v podstate skoro tá istá spoločnosť, stránka, alebo neviem čo to je. Keď si ho kúpim na Slovensku, tak je o polovicu drahšie ako v Poľsku, to je prvá vec. Druhá vec, môžete si ho kúpiť iba do 26 rokov. Oni si ho môžu kúpiť do 30 rokov. V Poľsku proste, keď akože to spravíte v Poľsku, tak môžete vyjsť na celý rok niekde preč a platí vám celý rok poistenie bez toho, že by ste sa vracali doma alebo nevracali. Na Slovensku sa ešte potrebujete pripoistiť po 30 dňoch. U nich také vôbec nič nie je, teraz sme tam volali, že je proste na celý rok to je neobmedzenie v hocičom. Typ karty je ten istý, ale úplne iné pravidlá sú pre nás a pre nich. No akože pre nás a pre nich. Pre všetkých sú rovnaké, pretože vy sa môžete, keď náhodou si budete kupovať cestovné poistenie na celý rok, tak to určite robte v Poľsku. Akože len tam kliknete, že ste proste cudzinec a máte to oveľa lacnejšie, lepšie a takto všetko pod jedným. Čo je dosť chore, keď si to vezmete, že je to tá istá karta, tá istá firma, tá istá stránka, len toto je v Poľsku. Oni majú úplne iné pravidlá, my máme úplne iné pravidlá. Tak mi povedzte, že čo toto je. Že tu všetko je len horšie ako v iných krajinách, ja tomu nerozumiem, ale ja som sa fakt, že nestretol s jednou vecou, čo by bola lepšia nejako, alebo že by lepšie fungovala ako niekde inde. Teraz sme volali vlastne do Poľska, lebo nechcelo zobrať moje rodné číslo, ale už nám to vysvetlilo, jak to máme zrobiť, takže tak. Takže keď náhodou si budete kupovať cestovné poistenie na celý rok, tak si to určite kúpte cez poľskú stránku, pretože na slovenskej vás ojebu. Slušne povedané. No vlastne teraz, keď toto som išiel akurát rozprávať, tak som si uvedomil, jak my sme sa vôbec dvaja spoznali. Tak vlastne my sme sa dvaja spoznali, že ja som to iba teraz na to prišiel, lebo tak my tieto veci vôbec neriešime, že jak dlho sme spolu, jak skaj sme sa poznali, alebo že... No a teraz vlastne ma napadlo, že som videl toto tu, že mám to doma, lebo som to donesol ešte z UK, takže asi mi to dneska spraví, ešte 5:30, to by sme ešte mohli stihnúť. Dziś pokażę wam najlepszą metodę, jak zaplatać warkoczyki syntetyczne. Bez słupów i tak by wyglądały naturalnie. Najlepiej poprosić o to zdolną koleżankę, która ma dużo cierpliwości i czasu. Zdolná koleżanka. Idem mi teraz robiť vrkočiky také, ako vám 5-krát ukazujem na fotke, keď som bol ešte mladý. To boli časy, keď som ešte nosil kučeráve vlasy. Ale w sumie wszystko jest. Ja bym zdrowy.
máme prvé 4 a dúfam, že akože do rána budeme mať ďalšie, neviem koľko? 12. Editujem teraz tento vtip 360-kový a to nie je vôbec sranda, pretože mikrofón je na hovno. Neviem, čo tam vlastne je, pretože vidím takéto, jak je ten objektív, takéto krúžko, čo hovno tam vidno. Treba to stať, to neviem, kde dať ešte naspäť do toho, neviem čoho, do ešte jednej aplikácii. Tam treba dať aké metadata tomu pridať. Netuším, čo to ide, ale treba mi toto ešte naeditovať, treba mi ešte vlog naeditovať a ešte fotky mi treba naeditovať. A ešte objednať objektív. Poistenie máme objednané. A čo ešte nám treba dneska? Zrobiť tento vtip na mojej hlave. A... Check-iny dzisiaj porobiliśmy. Check-in sme spravili dneska. No, takže tak nejak to bude vyzerať. Justinu trošku bolia prsty, pretože z toho, jak to krúti, či z čoho. A mňa z toho, že už mám spálené od pálenia týchto bielých oných. Myslím, že budú úplne v pohode. A ja už som to mal asi 2 roky dozadu, alebo rok a pol, alebo mal som to proste prvýkrát vtedy, keď sme sa my spoznali, čo neviem presne koľko to je. Ešte asi, neviem, 6 či 7 chýbajú. Polovica. Nie, polovica. 4, 5, 6. 6 chýbajú? No, takže už len 6 chýbajú z 18, takže už len tretina. Je 9:30, v pohode to stíhame. I zostały 2 ostatnie. Budem to mať aspoň 2-3 týždne určite, keď to vydrží. Myslím, že akože to je na dnes všetko. Ja som už totálne unavený, pretože ona mi akože boli to, keď vám to ťahá. Keď vám ťahal non-stop niekto vlasy. Držte sa. Ďakujem vám, že ste pozerali. Nezabudnite, že absolútne vôbec nepotrebujete zuby na to, aby ste sa mali smiať. A dobrú noc.